Predstavujeme projekt Sunnyside v pokojnej obci Čukárska Paka, len pár minút od Šamorína a približne 20 minút od hlavného mesta Bratislavy. Ide o uzavretú rezidenčnú zónu na tichej, slepej ulici, ktorá ponúka bezpečné a príjemné prostredie pre rodinné bývanie. Projekt ponúka možnosť odkúpenia stavebných pozemkov pre vlastnú individuálnu výstavbu rodinného domu podľa vašich predstáv. Samozrejmosťou je kvalitná infraštruktúra. Asfaltová cesta s chodníkom, dažďová kanalizácia a kompletné inžinierské siete vrátane elektriny, vody, kanalizácie a pripravovaného optického internetu. Po kolaudácii komunikácie preberá údržbu obec. Výborná dostupnosť je ďalšou veľkou výhodou. Rýchlostná cesta R7 je vzdialená len 4 minúty, vlaková stanica Veľká Paka 3 minúty a mesto Šamorín 5 minút. Zaujala vás táto lokalita? Dohodnite si osobnú obliadku ešte dnes. Vahoreal. Váš partner pre moderné bývanie.